Volám sa Anna Babičová a v nadchádzajúcich komunálnych voľbách kandidujem na post starostu obce Ľubica. Mnohí si iste pamätáte môjho otca, Ladislava Bachledu, ktorý mal kredit čestného, slušného a pracovitého človeka. Práve táto skutočnosť ma zaväzuje k tomu, aby som vykonávala funkciu starostu čo najzaniteľnejšie, čestne a zodpovedne v súlade s princípmi, ako ma k tomu viedli moji rodičia. 20 rokov pracujem v štátnej správe na rôznych vedúcich pozíciách. Do roku 2010 som bola riaditeľkou Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny v Kežmarku. Počas tohto obdobia som získala odborné a manažerské zručnosti, ktoré sú nevyhnutné pre riadenie obce. Tým, že som ženský kandidát, vnímam niektoré problémy osobnejšie. Ja ako matka 4 detí si uvedomujem, že obec nie je len o cestách, o chodníkoch a o asfaltoch. A preto pri výkone funkciu starostu budem klásť dôraz na komunikáciu, na medziľudské vzťahy a na individuálny prístup k občanom. Trápi ma, že aj napriek sľubom predchádzajúcich starostov neustále zaostávame v podpore rozvoja športu a kultúry v našej obci. Mojou prioritou bude riešenie protipovodňových opatrení, nakoľko tu máme ešte stále veľké rezervy. Tento problém každoročne trápi našich občanov. Mojou prioritou tiež pri výkone funkciu starostu bude riešenie problémov občanov, ktorí žijú v časti Ľubice pod lesom, to je v Zaľubici, na ktorú naši starostovia po voľbách tak radi zabúdajú. Viac o mojich zámeroch sa dočítate z môjho volebného programu, ktorý vám bol doručený v tlačenej podobe do vašich schránok, prípadne z môjho facebookového profilu. Dúfam, že sa mi podarilo vás osloviť a že ma pri voľbách podporíte svojim hlasom. Volám sa Anna Babičová a kandidujem na post starostu obce Ľubica.